A ako idete, tak zrazu iba počujete taký krik ženský. Pomoc, pomoc! Ako sa tam ozýva z jednej uličky. Tak teda idete? No jasné, ak má penis, tak Nech ho ideme. znásilňujú. Ak má penis, tak ideme. A ja? Nie, tak to skipneme. Tam to Hej, okej. Ešte počkaj, aby aj Tomáš videl. Toto boli tie pucle. áno. Neuveriteľné. Musel dať Neuveriteľné do tam máš. správneho poradia podľa masničky. Okay. Piči, veď, ale reálne, proste že takto to má vyzerať. Ja beriem inteligenciu skupiny. Reálne to máš, aby si vedel, tak tie vidle boli tu na, hej? Toto bolo prázdne, koruna bola tu, meč bol tu a minca bola tu na. Takže vlastne sa vymenili iba tieto dve veci a to sa dalo sem. Už chápem, aký level mám dávať aj ja. Hej, akože keby si dala takéto puzzles, tak bude všetko v pohode. No, tak sme, Je tak ten sme radi. challenge. Tu není žiadny challenge. Nie, však ako som hovoril proste, toto nemá byť zložitosť v tom, že je to zložitý puzzle. Zložité je to v tom, že 90% ľudí, ktorí tu prídu, nevedia čítať. Mohol si ho tam kľudne nechať napríklad. Nie, vy tam máte túto mistra Honiča, tak s ním sa hrajte. Počkaj, za toto príde a ti jedno Není úde. Mr. X, to je Mr. Mistr Honič. Tak, no dobre, konečne. Druhý hit za tento fight. Jupi! A už aby sme nezabudli ten concentration. Ja, výborne. No, tak ty si najväčší koncentrátor. Dobre, no už je ďalej, takže by som tam už mohol streliť svoj spell slot. No akože, ak to zvládneš Ideš tak, to takto vymíňať? ak to zvládneš tak, aby nás to nehitlo. Na ňo, vieš ako to. To je akurát. No a mňa to... piči. Tak piči. Teoretická otázka, level up. No, prosím. Presne, level up, vyriešili ste Banskú Bystricu. Tak máte level up. Okay. Super. No, tak vtedy sa Mordus postaví a povie, že joj, sorry, chala, netreba mi srať. Hm. A odíde. Dostal takú dizentériu, že vysral čreva. Odtedy ste ho už nevideli, tak neviete, čo sa s ním stalo. Vysral si čreva, dostal infekciu a zomrel. No. To už možno mala takú dlhú hnačku, čo ty vieš. A ako odchádza? Môžem iba skúsiť Sleight of Hand mu vybrať niečo z vrecka? Bože, Nejaký prášok pekný? No tak daj, ale netušíš, že čo, lebo berieš prvú vec, čo tam bude mať. Viem. Ježiš ten mu zobral celé nohavice a potom prehľadá. Tam vyhonil popri tom. Nie, vieš čo, Svoje keďže plástiky. všetci dostali armor, tak ty nedostaneš armor, ale keď si tak raz chilluješ, tak ťa zrazu začne svrbieť na chrbáte, dačo? A ako Dostal to si škrábeš, svrab. tak zistíš, že to nebol svrab, ale že tam máš taký satanistický symbol vytetovaný, vypálený na chrbte. A to máš ako +1 armor. Ináč ešte jedna otázka, taký off-topic vlastne. Mhm. To je, že čo preferujete, že aby som ja potom hral za Mordusa, či išiel na záchod a nevrátil sa? Išiel na záchod, Smrti. dostal choleru a zomrel. A nejak trápne. A OK. všetci o tom vedia. No veď? No, tak vlastne počuli, jak z neho ide nehorazná hnačka. A zomrel. Našli ho tam potom, ako mu črevo točí z ryti. Ide iba koment do skupiny. Príde mi divné, že zatiaľ sme tu nemali Camo Monsters, ale iba tie... Ináč práve ma to napadlo. No, predpokladám, že my sme nad kupolou, čiže není dôvod, aby tu boli Cam Monsters. Nie, veď mali ste jedného. Nebol to vlastne jeden slime, hej? No je. Hej, tam na začiatku bol jeden slime, no. Ale sú tu úplne iní animácii tak či tak. No, Okay. Galan. No, Jup. tak Však v živote by si nepovedal, že ti bude chýbať kam.
Zvykli sme si na pravidelné bukake a teraz nič z toho. No. They ruined proste. Moja pokožka už prestáva byť taká hydratovaná. Začínaš mať vrásky. A už zostarnete rýchlejšie ako všetci tu. Tvoj liek na väčšinu sme mladosti je nesportovní. odopieraný. Tak teda celý Teraz príbeh končí v Gabčíkove, tam, kde začínal. Mhm. Späť v A Gabčíkove. teda nasadáte na svoju loď. Samozrejme, že je tam veľký dav ľudí, lebo ste záchranci mesta. Nie mesta, celého ostrova. Celého A Slovenska. vám mávajú. A keď už ste tak ďaleko, tak vlastne vtedy vidíte, že tie sochy vlastne sa nerozpadávali celý čas, ale až teraz sa začne. Vlastne vidíte to tak z diaľky tak pekne, ako sa to tak rozpadáva. Mhm. No A dobre teda. the end. The end. Banger. Toto je asi druhá kampaň, ktorú som reálne dokončil. Moja prvá.